Jde o popiratelnost celé věci. Když nám nikdo nebude říkat, že Dipraxa způsobuje smrt, nikdo nás za to nemůže hnát k zodpovědnosti. Můj drahý Sandy, mělo-li by však někdy vít najevo, že jsme zavírali oči před smrtí, nikdo z nás ten skandál nepřežije. Dávaj pozor, všade vonku sú bacily. Daj sa rýchlo zaočkovať, lebo dojdu vakcíny. Môžeš mi veriť, mám overený zdroj. Počul som to na teatri z úst jednej vagíny. A čo je v médiách je pravdivé, ale neveriť tomu je tak naivné. Pravdu musíš hľadať sám, lebo niekto ju filtruje a neprichádza k nám, jebo deti v školách učia vymyslené pičoviny. Už tam sa dozvedia, že nemôžu mať názor iný. Inak budú na smiech, lebo trepu kokotiny. Kto bude pochybovať, nepatrí do rodiny. Jebem takú familiu zombíkov, to už radšej budem osamelým výkrikom. Do tejto vyjebanej tmy, kde sa pre peniaze s ľuďmi hrajú vyjebané hry, chápeš? Pojeb na ľudí, súčasť plánu, pojeb na ľudí. Celé je to súčasť vyjebaného plánu. Pojeb na ľudí, nevidíš pravdu.